Ty keď raz odtiaľto odídeš, že zomreš a odídeš, tak skutočne to materiálne ťa absolútne nebude zaujímať, lebo si napojený na úplne vyššie vedenie a ty si sem prišiel, lebo si to tu chceš užiť. Nie je to vôbec ľahké sem prísť. Nie je to ani ľahký proces a nie je to ani ľahká, že sa ti otvorí tá možnosť sem ísť. To je dar tu byť. Ale ty si tu môžeš užiť aj materiálnu záležitosť, ktorú nikde inde nemáš ako využiť. Preto my sem radi chodíme, dajme tomu za partnerskou láskou, lebo milovanie ako proces je možný v tých fyzických telách len tu. Tu sú možné veci, ktoré sú inde není možné. Prečo by si, keď ťa to láka, zaujíma, neužil materiálny život, ak je to čisté, ak tým nezneužívaš, neubližuješ, nešibe ti z toho, nemáš v tom ego uletené, nemáš v tom pozerinu. Keď to raz pocítiš, že je určitá materiálna vec, ktorá ťa zaujíma, absolútne je nemožné a to je nepochopenie náboženskej dogmy, že prečo by ťa to malo zaujímať. No ver mi, že materiálne ťa nebude zaujímať, keď odtiaľto odídeš, čiže na to bude času dosť. Ale keď si tu, tak si uži všetko, čo ti ten tvoj film od toho ducha ponúka. Môžete čo myšľať.